rovne. Rovne, ja tady len zámerím vpravo. Tady nie je vpravo. To by je to. Každý jeden host chodil na návštevu k nám do štúdia. Či to bol prezident, kozmonaut alebo majster sveta. S Mišom sme si povedali, že výnimku spravíme len vtedy, keď nás príjme sám pán Boh. A on nás prijal. Našim hostom do trojky je dnes pán Karel Gott. Dobré ráno. Krásny deň. Dobré ráno. Nepatrí sa na návštevu chodiť s prázdnymi rukami, takže tu sme si dovolili, nie sú to švestičky, ale pagáči. Sú tam dva sírové a dva oškvarkové, ak budete mať chuť. Škoda, že práve som na diete. Ale no tak jeden si môžete dať. Ďakujem. Poradte nám, mladším, ako to robíte. Dajte nám know-how. Trošku. Ako na ženy? No. Však ty nepotrebuješ, ale, tak, ale od vás si necháme poradiť. To sa ťažko prozrazuje. To by bolo pak príliš jednoduché. Jo. No to práve chceme počuť. Snažte sa, cvičte, spívejte. Máme spievame, a nič? Cvičiť s hlasom, alebo... Cvičiť s hlasom, nebo hokejkou. Jo? Já vám řeknu profese, které jsou velmi sexy. Poďme. Velmi sexy, ano. Hokej a spevat. Hokejista, futbalista. Ano. Víc než svaly. Ano, hokejista, fotbal, tenis, zpěv, možná... Prakticky stačí dobře zarábať. Nějaký hudební nástroje, to už musíte být virtuóz. Ano, a pochopitelně podnikatel, že jo, ale tam je potřeba dávat, jestli jste v plusu nebo v mínusu.